Ale prdlajc, nie, to kedy bolo? A keď sa on vrátil z duelu? Keď sa vrátil... Však kvôli tomu, že sa vrátil, tak ste sa stavili. Áno, my sme zastavili, že sa vráti a spravíme striptease. A Janka, ty si teda taký striptease, tak v živote som ho nevidel taký. Že taký. Na to nezabudnem do konca života. Jaký bol? Žiadny. Taký bol To byl skvelý. striptease, který jsem neviděl. Ale slubovala pekne, vieš, aký krásny. A ukáž, aký si zrobila, keď si mě viděš. Ne, fakt, ať řekne, že jo. Ja sa hambím. A ježišmarja, se stydíš. A když byla ve svetříku? Janka, včera keď si vieš, robila ten prehod s tými nohami z jednej strany na druhú. Jako Sharon Stone nová. Jako Sharon Stone? Jako Sharon Stone. V základnom inštinkte. Áno, musíš. Kedy? Ale veď som mala gačky. Když říkáš takhle? Sa to ubehlo na Stačí říct. Veď som mala tepláky na sebe. Ne, teď já vím, jak to bylo. Já jsem to měl taky stažený. To vážne mi hovorí. Ale nie veľmi. Fakt, kto mi prezliekol rifle? Lenka. Ja si ti iba podal tepláky pod krm. Hej. Lenka, vieš, ak včera robila ten prekopovací manéver Janka, keď akože už spala? Taký... Prečo som to robila? Čo je? Komu sa zamýli? Čo sa stalo? Sedí jak bujak. Však je stále tak. Vyberá do zajtra už. To celé dní tak sedí. To celé dní Je donesem rohypnol. Já si nerozumím. To je dobrý, že? Vážně celé dní tak sedí. Tato sa rozbehne, má hlavou do stěny. Plodne, tu je jich dost. Tak to je mazec. Má najrychlejší start z miesta ináč. Deň, nohy a tak. Najrychlejší start z miesta. Respekt. Čiže, ale to sa ospravedlní, lebo ja som spala. To nepočúva. Vůbec. Ja som sa najlepšie zaspí, ne? Jasně. Ale nič tě nerozčuli, ty nepočuješ.